Áno, viem. Šiestý diel Vúz touto trofy je tu a v dnešnom videu si ho rozoberieme. No ešte predtým, ak nemáš odber, daj ho tam a poďme sa najprv pozrieť na celý ten šiestý diel a potom si ho celý rozobrať. The trophy, it's gone! Maybe you should ask someone who wasn't at the party that night. Her evil plan is working. She has followed her orders. You're probably wondering how we all got here. They think one of us stole the trophy. Want to know a secret? I know who stole it! Because I always know where everyone is. I know it wasn't those brawlers. They're so awesome! But it wasn't them. Or them either. So who does that leave? I'm sure you can figure it out. I got some more autographs to get! Ok, že čo vieme? Vieme, že trofeda ukradlo nejaké dievča, nejaká brawlerka, no a teraz vidíme tu teda ich hneď niekoľko. Rosu, Bee, Shelly, Amber, Pam, Jackie. Vidíme tu mimochodom aj vlastne Jessie, ktorá ukazuje jednou rukou na Jackie a Pam a druhou rukou na Nannyho. Potom tam vidíme už iba Penny, Belle a Coyd. No a my sa najpáneme teraz pozrieť na to, kto ukradol túto trofej. Let's go! Ok, poďme teda vylúčovacou metodou. Videli sme, že Coyd, ktorá to prepneta nebude, keď sledovala ostatných brawlerov, a to Rosu, Bee a Amber, potom Penny a Shelly, no a nakoniec ešte ďalšiu trojicu, to Jackie, Pam a Nanny. Tým pádom sme vylúčili niekoľko teda brawlerov, ktorí to už nemôžu byť. No ostali nám tu najmä pani len traja. A to Belle, Jessie a Coyd. Ale ako som povedal na začiatku, Coyd to s najväčšou pravdepodobnosťou nebude, keďže ona celý ten čas sledovala týchto ostatných. Tak teraz je to buď alebo Jessie alebo Belle. Poďme si to rozobrať. Tak dámy a páni, myslím, že nastal ten čas a človek, teda brawler alebo brawlerka, ktorý stojí za touto krádežou, je Jessie. Ale predtým, ako si poviete, že what, veď ona tú trofej nemohla ukradnúť, to 100% Belle, čo tu riešiš, pozrie si dôkazy, ktoré vám poviem hneď teraz. V tejto časti videa, kde vlastne ich Coyd špehuje, nevidíme Jessie, čo je nezvyčajné, pretože ona je skoro vždy s jej mamou Pam a na ním na Brawl Stars príspevkoch. Ale všimol si tu ešte niečo zaujímavé. Stopy od nafty alebo benzínu. Kde sme ich už tak videli? Samozrejme, v druhej časti, kde sa hľadali, teda kde sme sa pozreli na všetky tie dôkazy, a tam boli presne také stopy od oleju. To je jeden taký menší dôkaz. Avšak stále máme úplne jasné dôkazy na Jessie, čiže to môže byť stále Belle. No, nie. Nemôže. A prečo? No, pozri sa na túto piatú časť, kde je, daj jej knihu, ako sa stať zloduchom. Vieme, že Belle už je zloduch, keďže vykradla tú banku. Čiže ona nepotrebuje takú knihu, už proste by jej bola úplne zbytočne. Čo potvrdzuje aj tento nedávny post od Bravo Stars. Pretože skutočný profík ako Belle by nebola tak hlúpa, aby opustila miesto činu, kde je hneď niekoľko dôkazov na dopatranie naozajstného zlodia. Obzvlášť s toľko dôkazmi, ako môže vidieť tuna. Samozrejme, ešte stále si môžeš povedať, že to nie je úplne vylúčené, že by Belle to mohla ukradnúť, ale Jessie, dajme a páni, vie používať počítač, pretože nejako musí naprogramovať toho svojho kamaráta Scrappyho, hej, ten jej kanón. Pretože inžinier ako ona, ako môžete z tohto postu, kde ho skladala, sa vie, teda rozumie počítačom a vedela tak obláfnúť všetkých tých 8 brán, ktoré boli vlastne pre tou trofejou. Ale určite sa opýtaš, že prečo by to Jessie robila? Aký mala dôvod na to ukradnúť trofej? No poďme sa na to pozrieť. Od druhej polovice roku 2020 do začiatku roka 2021 sa stalo... Áno, všade a všetci Jessie urážali, alebo lepšie povedané šikanovali na každých Brawl Stars postoch, videách, v komentároch. Keď Brawl Stars raz napísal alebo odpovedal toto. Chceme dať Jessie prestávku v roku 2021. Keď dostala teda tá Jessie už svoju prestávku a mala veľa času, tak sa pridala k druhej, alebo lepšie povedané zlej strane Dark Lord Spike'a, aby sa všetkým tým brawlerom pomstila a ukradla tú trofej.